Vitajte späť v našej sérii tutoriálov o iMonitore. V tomto videu sa pozrieme na ďalšiu užitočnú funkciu v menu poľa. Bodové vlajky. Zabezpečuje väčšiu bezpečnosť v teréne varovaním pred prekážkami. Vytvorenie bodu vlajky je možné iba s aktívnym poľom. Priblížte sa k prekážke a kliknite na ikonu vlajky v menu. Môžete si vybrať typ na definovanie vizualizácie. Po potvrdení bude bod vlajky umiestnený na bode traktora. Ak ho chcete upraviť, ťuknite na mapu a prejdite prstom nad bodom vlajky. Objavia sa ďalšie možnosti úprav. S ikonou ceruzky zmeníte názov a symbol. Môžete tiež upraviť polomer prekážky zobrazený na mape, aby ste lepšie odhadli vzdialenosť k prekážke. Funkciu alarmu môžete zapnúť alebo vypnúť. Alarm má pevnú vzdialenosť varovania pred prekážkou. Ak chcete vlastnú vzdialenosť spúšťania, môžete to nastaviť v nastavení varovania. Akustický a vizuálny alarm vás upozorní na blížiacu sa prekážku. Okrem toho, pre prekážky, ktoré nie je možné prejsť, môže byť bod vlajky presunutý. Vyberte ikonu na presun bodu vlajky a presuňte ho. Posledné tlačidlo vám umožňuje odstrániť bod vlajky, ak už nie je potrebný. Presne nastavené body vlajok môžu integrovať skutočné prvky do digitálnej mapy. Pokiaľ váš traktor nepracuje s presnosťou RTK, môžu sa vyskytnúť odchýlky. Na ich odstránenie sa môže použiť GNS Drift Correction. Vyberte možnosť po správnom umiestnení traktora nad skutočným prvkom, ako je napríklad hraničný kameň. Bod vlajky sa zmení a oprava zostáva aktívna, kým nie je resetovaná. Resetovanie je v menu opravy vedenia. Toto je záver nášho videa. Prezrite si aj naše ďalšie videá s užitočnými tipmi a trikmi o iMonitore.